Čaute, sa rúste pri ďalšom vlogu. Miloš s koňom. A ideme to otestovať. Ideme na sedlo rovné. Vyrazili sme z Lieskovca po žltej turistickej značke. Ja som tu už bol dvakrát, ale to nevadí, pretože od rovného pôjdeme na Klubinu, tam som ešte nešiel. Takto krásne hmlisto je. Väčšina ľudí si povie, že čo ti šíbe, že ideš. Zima, mokro, ale nám to nevadí, takže pohodička, dnes to bude super, trúper výlet si myslím. Miloš otestuje príľbu, a.k.a. dubak na hlave. Takže bude to jeba. Ideme na to. Stavku, čo? Tak, nachádzame sa pri tejto kaplnke, ktorú som už dvakrát ukazoval, takže neviem tu už moc obkecavať. Poviem len, že je to dobré miesto na oddych, na prestávku. Ja som tu drona na chvíľku pustil, ale tá mlha mu nerobí dobre, takže my sa vyberieme ďalej na tú druhú kaplnku. A keď dole vyzerá, že je hnusné počasie, tak tuto hore je tichučko, vtáčiky spievajú, mla. Takže lepší relax si človek nemôže prijať. A keď chcete ísť sami niekde, tak aj menšia pravdepodobnosť, že niekoho stretnete v takomto počasí, a keď spadne kvár kvapiek, tak to vás nezabije, takže podľa mňa je toto na výjazd absolútne top počasie. Jo. Presne to sme čakali. Ďakujem, že to ja som pravda. Shoulders, I know this can't be it for us, but still.
Ale je to parádne, že? Tak, došli sme na rovné, zajebaní sme aj hajzli. Videli ste tú cestu a teraz nás dole čaká podobné kajšmetke touto cestou na Klubinu. A Miloš hovoril, že to tam je jak tankodrom. S tým som samozrejme teda počítal a u mňa sa asi hodíme rovno pod hadicu aj s bicyklami a vybavené. Nevadí, je to aspoň pekne, tichučko. Naozaj taký chill, nikam sa neponáhľame a Miloš je tiež taký jak ja, že ma na haku nešali sa na tom. Ale dole to už bude o inom, takže som zvedavý, poďme sadať dole a rozsekať sa na šalát. We'll be right back.
Ježiš. Boha, žiješ? Čo si robil? Nedávaj ani na internet. To bude na internet. Tak už sme došli dole do klubiny. Miloš tu hodil takú kaskaderskú ložku. Mnohí by leceli na hlavu. No a ideme teraz pokračovať na cyklotrasu a už domov sa umyť, ale tento kopec teda stál za to. Dúfam, že som nemal úplne zasratú kameru. Zásraný sme úplne totál. Ja len dúfam, že to bude na kamere. Takže toto je už asi záver dnešného videa. Ja som sa teda naravne zabavil, ale nie je to žiadna škoda, raz bylo, že jazdil po piči aj tak. Na to, že je taký začiatočník, tak úplne super. Ja na jeho mieste by som bol dole asi 20 krát už. Takže vidíme sa snad niekedy na budúce aj s Milošom, nie? Hej. Dobre, takže čaute sa a nazdar na budúce.